Pripravené sú správy pre štvrtok 12. augusta, nech sa páči. Minister vnútra Alexander Vulin hovoril dnes s veľvyslancom Ruska v Belehrade Aleksandrom Bocan-Charčenkom o pokračovaní spolupráce ministerstiev vnútra Srbska a Ruska. Shodli sa, že vzťahy medzi krajinami sú pevné a rovnako dobre sú aj vzťahy na osobnej úrovni prezidentov Vučiča a Putina. Srbsko je vďačné ruskej strane, že nepriznáva nezávislé Kosovo a že rešpektujú teritoriálnu integritu a suverenitu Srbska, povedal Vulin. Obaja vyjadrili spokojnosť s vysokou úrovňou vzájomných vzťahov. Epidemiologická situácia v Srbsku sa zhoršuje a vláda nebude čakať do jesene so založenými rukami, povedal štátny tajomník ministerstva zdravotníctva Mirsa Derlek. Vysoké trojciferné číslo novonakazených, pričom vo väčšine prípadov ide o delta kmeň koronavírusu, je podľa neho dostatočný dôvod na sprísnenie protiepidemických opatrení. Nakazení sú predovšetkým mladší neočkovaní občania, ktorí boli na dovolenke v zahraničí alebo sa zúčastnili na väčších zhromaždeniach. Preto by povolený počet prítomných v zatvorených priestoroch už nemal byť 500, ale hranica by sa mala sprísniť a znížiť a nevyhnutná je aj intenzívnejšia imunizácia. Spresnil, že zatiaľ je očkovaných 50,4% dospelých obyvateľov a necelých 21% mladších ľudí. Zároveň ohlásil organizovanie prednášok s cieľom zrušiť predsudky o škodlivých účinkoch vakcín proti koronavírusu. Na záver ešte pohľad na najnovšie údaje zo stránky COVID-19 RS. Za posledný deň bolo v našej krajine testovaných 11 413 ľudí, z nich 983 malo pozitívne výsledky. Obec Stará Pazova a Patriarchát Srbskej pravoslávnej cirkvi vedú novú generáciu pazovských najlepších žiakov základných škôl na dovolenku k moru na grécky ostrov Korfu. Pri tej príležitosti dnes v budove obce sa konalo stretnutie s najlepšími žiakmi a aj organizátormi, aby sa dohodli na detailoch ohľadom cestovania, ktoré je naplánované na 22. august. Táto dovolenka je odmenou za úsilie žiakov, ktoré vynaložili počas minulého a aj predminulého školského roka. Kvôli koronavírusu sa toto tradičné cestovanie vlani neuskutočnilo, preto teraz cestujú spolu dve generácie najlepších žiakov. Na Korfu sa okrem kúpania v mori a ďalších letných radostí naučia aj niečo viac v rámci projektu Stopami našich predkov, ktorý funguje od roku 2012. Ich výlet potrvá do 5. septembra. Spoločnosť RŽD International, ktorá má na starosti rekonštrukciu železničnej trate aj na úseku Stará Pazova, upozorňuje verejnosť, že napriek tomu, že je momentálne pozastavená premávka vlakov, kontaktné sieťové vedenie na úseku Stará Pazova Nový Sad je pod napätím 25 kV. Preto občania musia byť opatrní a netreba sa približovať k trati, lebo vstúpiť do vzdialenosti menšej ako 2 metre od vedenia napätia je životu nebezpečné. Premenlivé počasie, kedy sa striedali daždivé obdobia v júni a potom vysoké teploty a sucho v júli a auguste, prináša nepriaznivé podmienky aj pre cukrovú repu aj pre ostatné siatiny. V polovici júla napadlo v našej obci okolo 200 litrov dažďa, čo zapríčinilo bujnenie a rast letnej buriny. Okrem toho je ďalším problémom choroba cerkospora, avšak roľníci s ňou dokážu úspešne bojovať. Vzhľadom na to, že odkupná cena cukrovej repy je nízka a ide o najnáročnejšiu plodinu, čo sa týka pestovania počas celého roka, poľnohospodári sa preto čoraz viac rozhodujú pestovať menej náročnú slnečnicu alebo kukuricu. Roľnícke družstvo Agroprom tohto roku pestuje cukrovú repu na rozlohe 780 hektárov. Slovenské národné slávnosti sa pomaly rozbiehajú. Organizátori podujatia, ktorými sú obec Báčsky Petrovec, Matica Slovenská a Národnostná rada Slovenskej národnostnej menšiny, po ročnej prestávke verejnosti znovu ponúkajú viaceré výstavy, veselice, športové súťaže a stretnutia študentov, matičiarov, zdravotníckych pracovníkov, učiteľov, milovníkov kníh a ďalších spoločenstiev. Na stretnutiach sa venujú aktuálnej tematike či problematike vo svojej oblasti a prezentujú to najlepšie zo svojej činnosti. Program začal už dnes s prievodnými podujatiami a potrvá do nedele 15. augusta. Detailný program je zverejnený napríklad na stránke Ústavu pre kultúru vojvodinských Slovákov. V rámci programu vystúpia aj folklórny súbor klasy zo Starej Pazovy a ženy zo Staropazovského spolku žien.
Najmenším milovníkom kultúry dávame do pozornosti detské divadelné predstavenie Zem hračiek, ktoré sa bude hrať vonku pod holým nebom zajtra o 18. hodine v Surduku pri Lovačkom dome a potom o 20. hodine v Starej Pazove pred divadlom. Predstavenie je bezplatné a organizátorom je Stredisko kultúry Stará Pazova. Dnes si pripomíname Medzinárodný deň mládeže, ktorý bol založený Organizáciou spojených národov v roku 1999. Cieľom tohto dňa je upriamiť pozornosť na problémy, ktoré trápia obzvlášť mladých ľudí a podporovať aktivity, ktoré by ich situáciu vo svete mohli zlepšiť. Zároveň v čase, keď svet čoraz viac potrebuje mladých ľudí ako lídrov a morálny kompas v rôznych oblastiach, od opatrení v oblasti klímy až po budovanie mieru a vzdelávanie, oslavovanie úspechov a angažovanosti mladých je dôležitejšie ako kedykoľvek predtým. V piatok bude pretrvávať horúce slnečné počasie, cez deň jasno, k večeru bude oblačnejšie, ale teplo. Minimálne hodnoty od 21 stupňov po maximálnych 35. Vietor slabší, východný až severovýchodný. Aj naďalej bude slnečno a ešte teplejšie. Dnes Darina a Dáša, zajtra Ľubomír, to sú aktuálne mená vo vojvodinskom meninovom kalendári a my oslávencom želáme všetko najlepšie. Správy sa končia, príjemný zvyšok dňa.